Prepáčte, všetko, čo súvisí s vašou sestrou, ma nezaujíma. Ale malo by. Inge vás má stále rada a čaká vaše dieťa. A kým odtiaľ to zdrhnem, tak potrebujem vidieť svoju dceru ešte aspoň raz. A nechceš náhodou poprosiť prvého Floyda, nech ti rovno nasadí klepeta? Ale ja ju musím vidieť ešte aspoň raz. Neprichádza do úvahy a ty to veľmi dobre vieš. Zajtra budeme oslavovať svadbu a tvoje druhé narodeniny. Dohodnuté, oci. Keby ste naozaj boli udavač, tak by ste si asi nedali takú námahu. Lenže mne sa nevybavujú žiadne mená a ani tváre na týchto fotografiách. Nič mi to nehovorí. Pusti ma! Pusti ma! Ste hluchí! Nepočuli ste? Máte jej dať pokoj. Sám veľký záchranca. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Netušil som, že ste tu spolu. Odstúpte od nej a vypadnite. A teraz by som sa mal akože zlaknúť. Rozhodne by ste sa mali začať báť. Začula som, že letíte do Bratislavy. Hej, chceli by sme však, Kofi. A dúfam, že budeme čoskoro tam. Odkiaľ vieš, že mám sestru? Hovoril som s ňou. Všetko viem. Ďakujem. Tak na Ninu a jej zajtrajší veľký deň. Na teba. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť. Za nás dá, že sa raz nájdem, zatiaľ však neviem sa nájsť. Odkiaľ vieš o Mirke? Prišla za mnou domov. A kedy u teba bola? Dnes. To je zvláštne, vôbec sa na teba nepodobá. Ja som po otcovi a ona po mame. Strašne sa mi uľavilo. Vôbec som nevedela, kam šla. Nemyslím si, že by si sa mala o ňu báť. Nevyzerala tak, keď bola u mňa. A čo ti vlastne povedala? Všetko. O tom incidente, o jej živote a o tebe a o Tótovi. Presne, to som vôbec nechcela. A ja som rád, že za mnou prišla. Mali by sme sa pozhovárať. Kofi, nejedz tak rýchlo ten muffin, neboj sa, neutečie ti. Ale taký dobrý koláč sa predsa nedá jesť pomaly. Odpuste, že som taká zvedavá, ale vy dvaja ste si navzájom čo? Kofi je z Konga, je to môj adoptívny syn. Aha, takže ešte sú na svete dobrí ľudia. Dnes konečne uvidí svoj nový domov. Slovensko je krásne. Určite sa ti tam bude páčiť. Je rozhodne krásne, ale inak ako Afrika. U nás sa aspoň našťastie nestrieľa na každom kroku. Čo? No a ešte sa podučíš slovenčinu a všetko bude super. Čo, Kofi? Super. Jo, s takým krásnym kukučom sa na Slovensku určite nestratíš. Budeme robiť na tom, aby ho všetko dobre dostihlo. Viete, byť sirotou v Afrike sa rozhodne nedá považovať za skvelé detstvo. Na Slovensku je rodina vždy na prvom mieste. No, u nás určite. Už vidím babičku, ako ho učí prvé slovenské šťavnatosti. A jeho adoptívna mama je tu s vami, alebo vás čaká doma? Prepáčte, ale je to trochu zložitejšie. Chápem. Život vie niekedy byť krutý, až človek čumí. Odpustia som len taká stará, zvedavá baba. Nie, nič sa nestalo. Čo na ne povieš? Sú síce iba také jednoduché, ale sú krásne, elegantné, nie? Sú od nejakého začínajúceho návrhára. Ale myslím, že sa mu celkom vydarili. Viete, čo na nich vidím na prvý pohľad? Že nie sú tvoje číslo? Nie. Že ma veľmi dobre poznáte. Ďakujem. Tak si ho vleč. No. Neboj sa, Andrej nepríde. Chlapi sú na rozlúčke so Slobodou. Toho sa bojím najmenej. No tak potom. Keby ti náhodou nesedeli, aspoň ich na tebe upravíme.
Keby mi nesedeli, poprosíme návrhára, aby tam šiel taký klin a môžeš ich využiť ty. Vidíš? Čo? No? Ako? Prečo? Eva je tiež pred svadbou. No, tak je to možné. Peter bude onedlho rozvedený. Chcete povedať, že sme tu teraz 3 nevesty pokope? 3? Lebo ja sa idem tiež vydávať. Čože? To je zase novinka pre mňa. Neviem ešte kedy, ale zásnuby máme úspešne za sebou. Takže sa veľmi tešíme. Viete, čo je na tom najlepšie? Že prvá z nás sa vydáva tá, čo to najmenej chce. Ale Nina. Takéto reči sú zakázané. Dnes aj zajtra. Obleč si pekne šatočky, kvôli ktorým sme si skoro nohy ubehali. A my zatiaľ otvoríme ďalšie šampanské. Musím sa úprimne priznať, že som bol šokovaný. Stále tomu nemôžem uveriť. Je to pravda, všetko, čo ti povedala. Je to dieťa naozaj moje? Bola som na odbere plodovej vody a výsledky ukázali, že to nemôže byť otcom dieťaťa. Si to ty. A prečo potom utekáš niekam na Oravu? Chcela som začať od znova. Stratiť sa ti z očí a viac ti neoblížovať. Nikdy si sa o tom nemal dozvedieť. Kedy si bola na tých testoch? Minulý týždeň. Dieťa je úplne v poriadku. Chvála Bohu. Prepáč, musím sa ťa spýtať jednu vec. Prečo si s tým človekom spávala? Bolo v tom viacero dôvodov. Spočiatku ma fascinoval. Som dúfala, že sa o mňa môže postarať a postupne sa mi úplne zahnusil. Ale stretávala si sa s ním, aj keď sme boli my spolu. Je to tvoje dieťa. Tu sú výsledky amniocentézy a tie ukazujú, že Todd je ako otec vylúčený. Ale ak chceš, tak si to ešte neskôr môžeme overiť na genetike. Vždy som cítil, že je to tak, že je to naše. Ale s Mirkou si to aj tak musíme ešte vyriešiť. Porušila dohodu a vôbec neviem, kam šla. Povedala, že musí vyriešiť zásadnú vec. To presne povedala? No áno, že je to pre ňu dôležité. Aj som ju chcel odviesť, ale povedala, že túto záležitosť musí vybaviť sama. Sama? Ivan vôbec nič nenaznačila? No nie. Tak nemyslím, že som mal právo vypytovať sa jej, že kam ide. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som Miroslava Horská. Viem, už mi z dola volali. Vraj chcete nahlásiť nejaký trestný čin? Áno. Poďte, sadnite si. Nemohla by som vás poprosiť o pohár vody? Nech sa páči. Ste v poriadku? No, ako sa to vezme, ale nebojte sa, neodpadnem vám tu. Chcem podať trestné oznámenie. V akej veci? Vo veci vraždy. A to ste boli svedkom? Alebo ste niekoho videli? Kedy sa to približne stalo? Pred 3 rokmi. A to trestné oznámenie chcete podať na niekoho konkrétneho alebo na neznámeho páchateľa? Ja toho páchateľa žiaľ poznám. Bola som to ja. Odteraz pijem šampóz aspoň raz do týždňa. Toto je také dobré. Tak, ako vyzerám? Úžasne. Prelievaš? To je škoda. Ten šampús bol skoro taký drahý ako tie šaty. Ukáž. Na čo si pripijeme? Nevesta?
Môžem povedať pár slov? Nevesta má príhovor. Poď. Tak chcela by som sa vám, babi, poďakovať. Za to, že ste to vzali za mňa. Celú túto svadobnú prípravu. Najprv som to nechcela, ale teraz má to niečo do seba. Vyzeráš ako z rozprávky. Ale vážne. Ako by tie šaty šili úplne na teba. To je škoda, že ich môžeš mať iba na tej svadbe. Prečo sa svadobné šaty môžu používať iba na tú jednu príležitosť? Kľudne by si v nich mohla občas vybehnúť. Do obchodu. Rožky kúpiť, no? Ja myslím, že jedna príležitosť je až. Hlavne v mojom prípade. No, zle. Tento príhovor sa ruší, takýto príhovor nevesty neberieme. Nevesta musí mať iba pozitívny príhovor. Povedz nám, na čo sa najviacej tešíš. Najviac sa teším, keď bude zajtrajšok za nami. Ale vieš, aká to bude žúrka? Do rána budeme tancovať. To bude taká svadba, že na nej nikto nezaspí. Iba ty po šampuse. A každý, kto tam bude, na ňu nikdy nezabudne. Presne tak, na toto si musím pripiť, uznajte. A tak iba symbolicky. Nevestu roka už máme a Andrej tiež nie je najhorší. Nie, veď Andrej je šarmantný, úžasný muž. Ja sa náhodou teším, že bude v našej rodine. Tak, na našich správnych Na chlapov. A na nevesty. Čo je? Čo tak na mňa pozeráte? Tak prepáčte, ale nestáva sa nám každý deň, že sa príde niekto priznať k vražde. No tak teraz sa to deje. Pred 3 rokmi v apríli som zabila človeka. Tak som tu, si ma berte. A môžem sa opýtať, prečo ste teda prišli až teraz? Lebo som sa to dozvedela len nedávno. Trošku čudné, nezdá sa vám? 3 roky nevedieť o tom, že ste niekoho zabili. Bola som na drogách. Ani som o tom netušila. Stačí vám to? Takže sa dá povedať, že ste boli drogovo závislá? Áno, a išla som do lekárne, lebo som nemala dávku a ten lekárnik robil ofúky, tak som proste na ňo vybehla. Počkajte. Hovoríte, že toto všetko sa stalo pred 3 rokmi. Bol ten prípad vyšetrovaný? Ja neviem, netuším. Asi áno, ale bol pozastavený, alebo čo. To by ste mali lepšie vedieť vy, nie? A pamätáte si ešte niečo? No, skoro nič. Lenže všade bola krv a črepiny. Ja som potom dostala triažku a zložila som sa. Dobre, a neviete aspoň meno obete? Nemám ani šajnu. Nebolo by lepšie, keby ste sa na to pozreli vy, veď máte tu nejaké záznamy. No dobre, tak si to všetko zhrňme. Kedy sa to presne stalo a na ktorej ulici? Ďakujem, že ste si našli čas a že ste tak rýchlo prišli, aj keď teraz máte radostnejšie povinnosti. Ale nie, to je v poriadku. Celá kauza začína byť veľmi zaujímavá aj pre mňa. Nech sa páči, sadnite si. Tak, tuto mám tie fotografie. Uvedomil som si, že by som vám mal pomáhať možno aj kvôli sebe. Moja manželka tiež po celý čas nemohla prísť na Slovensko. To som netušil. No, vlastne ju vo Francúzsku uväznili. Roky si nevidela rodičov. To mi je ľúto. No. Ivan dopadol horšie. Svoju ženu miloval. Mne to nemusíte hovoriť. Bol som svedkom na ich svadbe. Myslím, že by už mal uzatvoriť túto kapitolu života a prestať sa trápiť. Ja ho mám rád a bol by som len šťastný, keby sme toho bastarda, čo ho udal, našli. Tuto sú tie fotografie. Sú na nich takmer všetci, ktorí v tom podniku pracovali. Tak poďme na to. Nič. V tomto období tu nemám žiaden záznam o zabití. Ako to? Tak v tom mesiaci je tu jedno znásilnenie, 4 krádeže, jedna vlámačka a ublíženie na zdraví. Ale žiadna vražda. A určite nie v lekárni. Nie, musí to tam byť. Nemohol predsa vymazať všetko. Nerozumiem. O kom hovoríte? Jo, to je jedno.
No, možno sa to podarilo ututlať. Ututleť vraždu? To nemyslíte vážne? No, myslím. Samozrejme, že tam máte toho minimum, keď niekto mal záujem, aby tie informácie proste zmizli. No tak mi teda povedzte, že kto? Čiže to vôbec nie je dôležité. Teraz som tu a chcem sa priznať. Slečna Horská, to je všetko pekné. Len ako si nemáte k čomu? Zabila som človeka, čo je na tom také nepochopiteľné. Proste ma musíte ma zavrieť okamžite. Ukludnite sa. Sadnite si. Nie, nesadnem si, pokiaľ mi nenájdete tú moju vraždu. Slečna Horská, sadnite si. Počkajte ma chvíľu tu. Idem za kolegom a zistím, že či nevie náhodou niečo viac. Prosím vás, mohli by ste to urobiť rýchlo, lebo mňa ako si už nie je dobre. Dajte si zatiaľ vodu. Hneď som späť. Pripomína mi to služobné cesty do východného bloku. Sú to fotky z 86. 7. roku. Všetci odo mňa chceli, aby som im nosil texasky. Boli ste tu tým úplne posadnutí. Ani na tieto nič? Tento? Tuším, to bol námestník obchodu. Rokovali sme spolu, ale či bol aj štebák, no to naozaj neviem. To je posledná? Nie, ešte. Posledná. Viac ich nemám. Poviem vám pravdu, niektorých som síce spoznal, ale tí moji tajní medzi nimi neboli, no žiaľ. No, ja už musím ísť. Prepáčte, ale mám toho dnes ešte veľa. Samozrejme. Ďakujem vám, že ste prišli. Mali by ste sa s Ivanom zmieriť. Ste obidvaja správni chlapi. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. A to je práve rozdiel medzi nami a chlapmi. Že my máme úroveň. No tak to si píš. Vidíš tu niekde vagón piva? Vidíš tu striptéra behať? Vidíš tu, že by tu niektorá z nás pobehovala v gaťkách? Že striptéra, fuj. Ale to sú tie rozlučky zo Slobodou, nie? Oni už určite tam pchajú nejakej chudere vyzlečenej z Užhorodu, oné 5 eurovky za podprdu. No, ak vôbec nejakú ešte na sebe má. Poďme ich skontrolovať. Čo? Blázniš? Oni sú niekde v krčme, tam si rozprávajú sprosté vtipy. No, však práve, čo? Som unavená, celý deň som sa nezastavila. No, vy ste teda parťačky. Ale to sa nehodí, nemôžeš ísť na chlapskú rozlúčku, predsa. Mňa to zaujíma. A ty sa zaujímaj radšej o to, ako budeš zajtra vyzerať. Choď sa pekne vyspať, aby si bola krásna družička. Čo družička, však ja robím ráno výzdobu. O 7:00 zdobím sálu. Dorka, to naozaj nemusíš. No, to teda musím. Ja som vedúca výzdoby. Dobre, tak idem. Čo však, chodím normálne. Chodím. No, pozri, úplne rovno. Perfektne. Že toto je nič, že to je malinovka. Jasné. A ty trénuj do zajtra. Áno, beriem si ťa. A ty ju kontroluj. Dobre, pani. Keď ťa zajtra chytí tréma, tak aby si to zo seba dostala. No, tak svat bez dar. Čau. Ahoj. No čau. Ďakujem vám. Konečne som sa cítila fajn. Ako za starých čias. Ninka, ja to nechcem stále do nekonečna otvárať, ale stojíš si za svojim rozhodnutím? Som s tým OK. Tak čo? Nič sme nenašli. Tak to budeme skúšať ďalej, nie? Raz toho hajzla nájdeš, o tom som presvedčený. Ja už neviem, čo, ale kto mi môže pomôcť? No tak, otec, tak... Možno na to na chvíľku zabudneme, necháme to tak a... Nejaká stopa sa nájde časom. Možno máš pravdu. Prosím ťa, nalej mi niečo. Musím ešte nájsť nejaké iné fotografie. Na týchto neboli všetci, ktorí v tom čase v podniku pracovali. Tak. To je reč.
na tie fotky. Toto je stolička. Toto je stolička. Toto je dom. Toto je dom. A kto býva v ňom? Ja. Výborne. Poď, nájdeme ešte iné domčeky. Pozri sa, toto je krásna skrinka. Však? Aby sa ti zišla do tvoje. Peter? Ahoj, tu je Martin. Hej, mám pre vás novinu a neboj dobrú. Sme vo Frankfurte, na letisku. A o 2 hodiny nám to letí do Viedne. Nie, teraz nie, potom si to povieme doma. Daj ten odposlú na hlas. Počkaj, Martin. No, teraz ťa už počuje aj otec. Maťko, už sa ťa nevieme dočkať. Aj my tomu ver. Kedy máte prílet? Ak lietadlo nebude meškať okolo 2:00 počítam. No, super, prídem pre vás na letisko. Nie, netreba, z Viedne si berieme taxík. Už ho mám vybavený. Určite? Určite, brácho. Pokojne sa vyspí, naber síly. Ráno nás máte na krku. Dobre, ako myslíš. Zajtra nás čaká perný deň. Kofi sa teší, ako sa všetci spolu naraňajkujeme. No, neviem, či to stihneme. Zajtra je tá svadba. Aká svadba? Iná predsa. A to sa už zajtra vydáva? No áno. Behlo sa to strašne rýchlo, vlastne som si to ani nemal kedy povedať. Nečakal som, že to bude tak skoro. No ale vlastne okrem mňa budú všetci doma. Už sa vás nevieme dočkať. Si tam? Áno, len ako by som ťa na chvíľu nepočul, ale už je to v poriadku. Ako sa má Alica? Zvláda cestu dobre? Nie je jej zle? Potom si všetko povieme. Však za nejakých pár hodín sa vidíme. No, konečne radostná správa. Áno, ale čudujem sa, že Martin sa neozval skôr. Mohli sme všetko zorganizovať lepšie. Prečo ho nepoznáš? Nechcel nás zaťažovať, no. Konečne budeme pokope. Čaká nás veľa roboty. Kam utekáš? Akože kam utekám? Príde Martin za Alicou, musím prehodiť postelné prádlo, Jasne, a nemám skočiť kúpiť niečo pre Kofiho? My sme už s Vierkou nakupovali, sme mu kúpili také hračky, no mám to tam na koci. Nezdá sa ti, že je to nejak veľa zmien naraz? Ale výborných, nie? Poď mi pomôcť. Bacha, kamarát, to nie sú žiadne francúzske likériky. Žiaden kalvádos pre baby. Čo to je? 50-ka slivovica. Treba piť opatrne. Myslí na svadobnú noc, aby si bol fit. No prosím vás, už ste videli opitého Francúza? No nehovor, hĺbky máme plnú fľašku, kamarát. A? Pozor, chlapci, už je to tu. Blíži sa malé prekvapenie. Chlapci, vy ste mi objednali striptérku? Vy ste úžasní, ako ste vedeli, že ja mám rád striptérky. Kde je tá štetka? Sem s ňou. Idem po ňu. Nazdar. Ahoj. Dorotka. Dorotka, čo tu robíš? Prišla som vás kontrolovať. Či tu náhodou nevyvádzate nejaké nepristojnosti? Nie. Nie? Nie. No, už som sa bála, že vás tu nájdem holých, chlpatých, s nejakou Ukrajinkou na kolenách. Aj, Dorotka, ako si toto o nás môžeš myslieť? Všetci chlapi majú na rozlúčke nejakú babu. A vy tu nemáte žiadnu? Nie. Tak ja tu s vami zostanem. Áno? No jasné, sadajte. Toto je chlapská rozlúčka, prečo nám to nechceš pokaziť, nie? Ja vám to nepokazím. No nie, ale vieš, my sa chceme baviť o autách, o hokeji, o fotbale. Áno, o autách, o zmysle života, teda o mužskom zmysle života. Teba by to predsa nudilo, nie? No a nemôžeme sa baviť o niečom inom? O láske napríklad? A to nie. Dorotka, chod si domov oddychnúť, ja tu niečo zariadím a prídem. No, dobre. Ale prestaň. Čau. Sa dobre bavte o autách a o zmysle života. Ahoj. Tak za toto máš 10 bodov. Takto elegantne sa zbaviť vlastnej frajerky. Vidno, že si sa odo mňa niečo naučil. No to hovorí ten pravý, čo sa nevie zbaviť svojej vlastnej ženy. Toto, kým človek nájde, na to treba GPS. Zdravíčko, páni. Páni, dovolte, aby som vám predstavil úžasnú slečnu Koko.
André, s'il vous plaît. To je ten nadržaný chlapec, čo sa ide ženiť? Áno, to je on. Teší ma? Koko. André. Teší ma. Koko. Igor. Teší ma. Koko. Ešte raz ďakujem. Stačí, hej? Dobre. No, skoro presne takýmto poletíme domov. Neleď ďaleko. Nechcem byť zvedavá, ale nemohla som nepočuť ten váš telefonát. Tá Nina... Čo je s ňou? Prepáčte, bola som nemiestne zvedavá, ale to je z toho čakania. Nič sa nestalo. Ona sa zajtra vydáva a ja som o tom nevedel. Je najvyšší čas, aby sme išli na check-in. Tak čo? Našli ste teda niečo? Môžete ísť, slečna, s nami? No, samozrejme. Čo, vy s nami nejdete? To nebude nutné. Akože? Vás ten prípad prestal zaujímať? Vy si myslíte, že si vymýšľam? Slečna Horská, následujte mojich kolegov a počúvajte ich pokyny. Nie, ja nikam nejdem, chcete ma otrepať. Len pokojne. Iba vás odvedeme do inej vyšetrovne. Jasné. No jasné. Dáte ma do siete a napicháte ma obľúvákmi. Ja som bola na psychiatrii. Mňa len tak ľahko neodrbete. Slečna Horská, práve ste napadli úradnú osobu. Ja som sa sem prišla udať, vy hajzli! Počkaj, stačí, ne? Stačí. Vstaň. Ďakujeme vám, slečna. Boli ste naozaj úžasná. Ja som ako lekár videl už všeličo, ale toto naozaj nie. Stovečku poprosím. Áno, jasné. Ako sme sa dohodli. Prosím. Ďakujem pekne. Skvelé, skvelé. Dovidenia a veľa úspechov v práci. Ty, Macko? Chcel by si aj ty skočiť za súdy? Poďka, aké skočiť za súdy? Tak kto sa tu učí zo slobodou, ja či ty? Ale ja si myslím, že na dnes už stačilo. Slečna, ďakujeme vám za tanec a dovidenia. Boli ste skvelá. Ďakujem pekne. Dovidenia. Jak stačilo, ja mám chuť sa zabávať. Ale veď slečna už ukázala všetko, čo vie. Radšej budeme piť. Počkaj. Počujem, a ty nepindaj. Koľko poď sem, počujem. Ja ti dám 200 eur a ty sa pekne ostaneš zabávať len so mnou, čo? Môže byť? Tak čo pijeme? Slivovic. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, hľadáme Miroslavu Horskú. Dole nám povedali, že išla k vám. Áno, bola tu.
Prišla sa priznať k vražde. Vraj zabila lekárnika. A kde je teraz? Slečna Horská bola očividne pod vplyvom nejaké drogy. Prečo si to myslíte? Tak úplne tu halucinovala. Žiaden taký prípad nevedieme. A navyše sa triasla a mala výkyvý nálad. Čo ste s ňou urobili? Tak správala sa agresívne, takže som musel postupovať podľa bežných predpisov. Momentálne sa nachádza na psychiatrii. Samozrejme na útraty štátu. Neverím, že by moja sestra niečo v sebe mala. Je dlho na metadone a celé to zvláda. Tak mne tak nepripadala. Alebo mám naozaj uveriť tomu, že niekoho zabila? Asi máte pravdu. V prípade ťažkých závislostí je recidíva bežná. Presne tak. Takže celé to zabitie je vlastne nezmysel však? Úplný. Kompletne vyfabulovaný. Drogy sú svinstvo. A navyše vaša sestra tej vízii absolútne uverila. Prepáčte. Počúvam. Rozumiem, idem. Musím odísť. Chvíľočku ma tu počkajte a keď sa vrátim, budeme pokračovať. Prečo to robíš? Zase chceš klamať? Máš toho ešte veľa, čo? No, dosť. Ja sa ponáhľam, vieš. O chvíľu príde mama s babkou z Moravy a privedú nám tie dve naše šelmy, Lauru a Jakuba. Aha, ja som ťa chcela poprosiť, či by si to s nimi ešte dnes nezvládol sám. Laure som volala a ona je s tým úplne v pohode. Ja som si myslel, že máš tých príprav okolo svadby po krk. Nina je nejaká čudná. Rada by som s ňou zostala cez noc. Laura by mohla prespať u vás, nie? Jakubo bude len rád. No, dobre. Tak ráno sa po ňu zastavím, hej? Alebo ti ju priveziem. No, alebo sa po ňu zastavím. Alebo ti ju priveziem. Dohodneme sa, dobre? Už musím, áno. No, inak, ty si strašný sympatiák, už som ti to dnes povedala? Nie. Áno. Nie, že dnes, nikdy si mi to ešte nepovedala. Akože nie, veď mám v tebe takú oporu. Áno? Prepáč, ja musím, slúbil som otcovi, že mu pomôžem s izbou pre Alicu. Čo? Pre Alicu? No. Oni prídu sem? Na Slovensko? Aj Martin? Áno, volali z Frankfurtu, o 3 hodiny sú tu. Ledva sme Ninu dali dokopy a Martin musí prísť práve teraz? Neboj sa, myslím si, že nebude mať čas riešiť Ninu. Si tým istý? Tak istý si nie som ničím, ale musí sa postarať o chlapca, ktorý nevie po slovensky, o svoju chorú ženu. Stačí? Stačí. Tak musím sa pustiť zase do roboty. A nie, teraz vážne? budeš chvíľku odpočívať a ešte minútku mám. Poď. Ešte je tu voľno. Neboj sa, Kofi, to len meška lietadlo. Poď, saď. Bože, čo môžu byť tie technické príčiny? Možno si pán pilot prisadol takú tú fešackú čapičku. Alebo pani upratovačka zabudla pozametať dráhu. Ako dlho to môže trvať? Neviem. Možno hodinu, možno 2. Ja som raz na lietadlo čakal 2 dni. Ale neboj sa, to nebude náš prípad. Pre mňa aj 2-hodinové meškanie je priveľa. A to sa tak ponáhľate na Slovensko? Viete, táto cesta je pre mňa veľmi dôležitá. Ak prídem neskoro, ja môžem všetko stratiť. Nič vám neujde, nebojte sa. Tak toto je najväčšia lož na svete, mladý muž. Môžete veriť starej dáme. Tak toto ma zaujíma. Nielen vy máte nevyriešené srdcové záležitosti. Ja som na tom rovnako. Zaujíma vás to? Radšej budem rozoberať tie vaše srdcové záležitosti ako tie moje. Viem, čo robím. Evidentne o tom incidente nemajú záznam. Treba to využiť. Za cenu ďalšieho klamstva? Ivan, ty to nechápeš? Ak budem súhlasiť s ich verziou, tak ju možno ochránim.
A ty si myslíš, že toto je najlepšie riešenie urobiť z nej znova feťačku? Však sa Mirka rozhodla urobiť niečo, aby obstála sama pred sebou. Udať sa. Tak znie to čudne, ale je dospelá. Možno chce niesť zodpovednosť. Konečne som pochopil, čo sa mi snažila u mňa doma vysvetliť. A to ju mám nechať zavrieť. Vlastnú sestru. Rozhodla sa sama a verím, že všetko zvážila. A na čo som ju doteraz chránila? Možno si uvedomila, že keď príjme trest, že sa jej bude žiť ľahšie. Super. Jej sa bude žiť ľahšie a ja tu zostanem úplne sama. Nemusíš zostať celkom sama. Ak je to dieťa moje, tak sa postaram. A svoju sestru nech sa rozhoduje sama za seba. Preto cestujem za ním. Za Jozefom. Musím mu to všetko povedať. Skoro ste ma rozplakali. To je teda príbeh. Aj seba. Asi 1000-krát. Nikdy som sa s ním nemala len tak ľahko vážne rozísť. Ale už sa to nedalo nijako zlepiť. On sa oženil, ja som sa vydala, emigrovala. A z našej lásky zostali len občasné pohľadnice. A teraz sa znovu chcete dať dokopy. Áno. Chceli sme. On pred rokom ovdovel. Ja som už 10 rokov vdova, tak sme si povedali, že by sme to mohli dať nejako dokopy. To je perfektné, taká láska ako hrom. Lenže Jozef ochorel. Leží v nemocnici. A zomiera. Zostáva mu už len pár týždňov. Rakovina slinivky. Nie. Ale áno. Preto za ním musím prísť včas. Ja mu musím povedať, ako ho milujem. A ja s ním chcem zostať až do konca. Preto tá hlúpa fráza, že nič vám neutečie, je hrubá lož. Verím, že sa s Jozefom stretnete. Idem sa spýtať na boarding, či vedia niečo nové. A kedy to odlieta? Postražíte mi malého? Samozrejme. Ďakujem. Tak, čo s tou vašou sestrou? Môžeme sa dohodnúť, že o tomto incidente neurobíme žiaden zápis. Práve naopak. Bola by som rada, keby sme ho spravili. Nerozumiem. Chcem potvrdiť výpoveď mojej sestry. Hovorila pravdu. Išla o lekáreň a spis na Železničnej ulici a bolo to pred 3 rokmi. Myslím, že bol apríl. No presne to povedala aj vaša sestra. A nič som nenašiel. A nemohli by ste to ešte raz preveriť? Môžem, to nie je problém. Ale bez presného dátumu to bohužiaľ nepôjde. Počkajte, bolo 18. Mirka mala vtedy narodeniny. A myslím, že bol piatok. Áno, piatok to bol. Nič. Počkajte, ale niečo mi napadlo. Vydržíte chvíľku? Samozrejme. Môj kolega má inú agendu, možno on bude vedieť niečo viac.
Som rada, že si tu so mnou. Takže zajtra. Ale ty si prosím ťa dávaj pozor, hej. Odpočín si, celý deň stojíš na nohách. Ale veď už nebudem v podstate nič robiť. Už sa budem iba rozprávať s Ninou, ak teda bude ochotná. Rozprávať nemáš povolené. Ó, super. Zabudla som, ešte som ti chcela vyžehliť košelu. No prepáč, to ma trošku podceňuješ, nie? Košele ožehlené, kravaty pripravené, topánky naleštené. Ale nie, kto to urobil? Áno. Ty? Áno. Ach, to bude vyzerať. Prepáč, najlepšie ožehlená košela je od chlapa, to povie každý. No, každý chlap. Ešte nechám vyleštiť auto, keď už veziem sestru nevesty. Ja. Len si daj pozor, dostaneš kopačku. Vždy som túžil po futbalistke. Ahojte. Ahoj. Nemám dobré správy. Toho som sa bála. Lietadlo má poruchu. A najbližší odhadovaný odlet je zajtra na poludne. Ale nebojte sa, stihnete ho. Nie. Už teraz je neskoro. Volali z nemocnice. Pohoršilo sa. No. Majte sa, mladý muž. Som veľmi rada, že som vás poznala. No. Vidíte, že človek za mladí nestihne, na starobu nedobehne. Vy nepoletíte? Nie, idem domov. Počkajte tu ešte chvíľu. Ale počkajte, mladý muž, kam idete? Nepláč. Každá nevesta si vlastne pred svadbou trošku poslzí. A ja som plakala, keď som sa mala vydávať. Počula som vás. Všetko som počula. Je pravda, že sa Martin vracia? Nie. Ale s celou rodinou, aj s Alicou a s Kofim. Všetci prídu. No tak, už sa tým netráp, prosím. Dobre? My sme si len s Petrom vraveli, že možno bude lepšie, keď zostane všetko tak, ako je. Máš pravdu. Nech všetko ostane tak, ako je. Ty máš tak krásne oči ako Sejna. Ty ma musíš prísť pozrieť do Paríža. Že aký tam mám apartmán. Že som chcela ísť do Paríža. Versace, Dolce Gabbana. To je moje. Myslel som, že zatancuje, zbalí si veci a zmizne. Ja nemôžem za to, že sa na ňo nacucla. Doktorko, toto bude prúser. Dúfam, že ju ten somár nešmykne. Musíme zasiahnuť skôr, než mu zlezie krv z mozgu. Správa sa, ako keby nemal odkrvený mozog, ale ako keby ho vôbec nemal. Ja zasiahnem, dobre? Dobre, ďakujeme, slečná. Stačilo, áno? Ďakujeme. Čo, Macko? Aby ste ušli, ďakujeme. Už vás nepotrebujeme. No jak nepotrebujeme? My ju veľmi dobre potrebujeme. Počúvaj, ty Magor, ja ti nedovolím podviesť Ninu deň pred svadbou. Prestan, prosím. Čo sa udeje? V pivnici to tu aj zostane. Hádam by si ma nepomzol, nie? Počúvaj, ty prestan, tu si sadni. A Ninu nepodvedieš, rozumieš? Ďakujem, páni. Dovidenia. Dovidenia. Slečna, máte naozaj veľký talent. Ďakujem. Doktorko, vodu. A jakú vodu? Slivovicu mi daj. Nie, slivovicu tiež nebudeš piť. V žiadnom prípade. Stačilo. Ja viem, že je to blbosť a že už to skončilo, ale ja proste stále verím na nejaký zázrak, že sa vráti, všetko mi vysvetlí a všetko bude tak, ako predtým. Ale to je moja chyba. Mala by som riešiť to, čo je a nie to, čo by mohlo byť. A keby Martin za tebou prišiel a chcel sa k tebe vrátiť, dokázala by si mu odpustiť? Normálne by si sa vykašľala na svadbu s Andrem? Aj
Aj keď ti Martin tak strašne ublížil? Aj. To je od neho? Ale mňa to prejde do rána. Musí. Čo je? Čo kúkate jak báger na tvrdú hlínu? Ideme domov, doktorko. Ideme ku mne. Oddychneš si, aby si bol fit. A o tej stripterke ani muk. Prosím, ja nejdem k tebe. Si idem za svojou ženou, nie? Nedala mi stripterka, dá mi moja žena. No, to jej urobíš radosť. Ako ho tam takto dotrepeme? Bude moja, rozumieš? Moja bude. Netreb blbosti, prosím ťa, si ožratý. Za triezva by si v živote nič také nepovedal. A čo ty vieš, čo aby som povedal? Že ty ma vôbec nepoznáš, ty nevieš, čoho som schopný. Ale ja viem, kto si. My sme ti vďační, že si Ine pomohol. Ďakujeme. A už nechlastaj. Keby ona vedela, ako som jej ja pomohol. Keby to ona vedela aj s tým jej doktorkou, tým vygalovaným, tak by určite rada nebola. Ty si tiež doktor, ne? No a? Ja neznášam doktorov. No tak pozor, Andrej, pozor. Daj mi slivovicu. Je? Dobre. Ja si vyvedem sám. Je ožratý, vymýšľa si, že? Obávam sa, že nie. Opití poväčšinou hovoria pravdu. To je lekársky dokázané. Nemôže byť tento výnimka? A tento určite nie. Ten je schopný všetkého. Čo kúkaš, ty Kazimert? Všetko si posral. Mohli sme si šmyknúť obaja. A nič. Teraz si môžeme akurát tak... Vieš, čo si môžeme. Nechlastaj už to. Stačí. Áno? Tak, trvalo to večnosť, ale myslím, že mám váš prípad. Teda aspoň to tak vyzerá. Niečo nesedí? Tak je tu lúpež z 18. apríla 2010 v lekárni. Áno. Pani Horská, ste si úplne istá, že všetko prebehlo tak, ako mi to tu popisujete? 100%. Moja sestra v abstinenčnom záchvate zabila lekárnika. A boli ste pri tom, keď sa to stalo? Nie, ale prišla som krátko po čine. Prečo? Stalo sa tam ešte niečo? Tak obávam sa, že je to všetko tak trošku zložitejšie. No. Konečne ste tu. Bol tu pán z letiska, máte sa hlásiť v tomto hoteli, zaplatili vám noc. No, tak ja idem a držím vám palce s kofím. Počkajte, nikam nechoďte. My nepôjdeme do žiadneho hotela. A vy pôjdete pekne s nami, dobre? Nerozumiem. A teraz ste mi tu rozprávali, že stačí urobiť jedinú chybu. A človek za ňu môže trpieť celý život. Ja som takú chybu urobil. A chcem ju napraviť. Ide o tú Ninu? Kvôli nedorozumeniu som asi o ňu prišiel. Zajtra sa vydáva. Pôjdeme na Slovensku a autom už nás čaká pred vchodom. Akým autom? Prenajal som si ho. Do rána sme tam. Vy stihnete svojho Jozefa a ja svoju Ninu. Vy ste mužčinu. Idete s nami? Samozrejme. Nespíš? Nie. Jasné, že nie. Sa nevieš dočkať, že? Si mi mala povedať. Ja by som prišiel aj skôr. Ty si opitý. Tak jasné, že som opitý. Veď zajtra už budeš moja žena. Konečne. Andre, teraz nie. Ako nie? Vieš, aká si sexy. Prosím ťa, teraz fakt nie. Vieš, aká si ty sexy, strašne. Andre, prosím ťa, prestaň. Vieš čo, vyzleď sa. Vyzleď sa, no. Čo si sa zbláznil? Prestaň. Andre. Vieš čo, dobre. Tak ja sa vyzlečem prvý.
Všetko v poriadku. Akurát Martin v noci neprišiel. Všetci sú z toho nervózni. No tak možno je dobre, že neprišiel. Želám vám, aby ste boli takí šťastní, ako sa len dá. Prechádzame na plán B. Čo si sa zbláznil? Hádam sa ho nechce zbaviť priamo na svadbe. Nemali by sme chvíľku počkať, kým sa to všetko upokojí.